pluh, kombinátor, sejačku, novokosačku, prevracačku, srabovačku, balikovačku, poliovačku. Ja si myslím, že za tie peniaze je toho dosť. No a potom sme sa aj rozhodli, že nezostane nám v našom portfóliu tá mechanizácia v poľnohospodárstve, ale rozhodli sme sa, že vzhľadom na tú techniku, že oslovíme základné školy výchovných poradcov a do života sme uviedli